Čaute. Ako vidíte, som opäť v aute, na cestách, ideme akurát na koncert. Keďže hráme blízko pri Bratislave, tak som zobral aj Mira a Ľubku. Ahoj. Tam sú vzadu. Takže ideme na koncert a ako to celé prebieha, čo jak, opäť zase uvidíte. Dobrý deň. Sme správne? Áno. Tak ideme na to. Rozkladať bubny. No a teraz tu máme dôkaz, že pozrite, čo nám ponúkajú na koncertoch. To není také zlé náhodou. No tak nie, ale nemôžem to zjesť, lebo zajtra sa vážime. To je jasné. Aj keby sme sa nevážili, no čo. Jeden by neublížil, ale no, je to taká kombinácia, akože... Tak idem ho zaniesť naspäť. Niečo, čo môžem. A čo budeš jesť miesto toho? Ja už som jedol doma, ja som sa pripravil. Takže voda. No, vedúcu máme tu. Počkáme, kým dohrá kapela a ideme na to. Ahoj. Dobre, už som to takol. No, ten je potlezol pani blízka s rožkami, to neviem, ale poviem. Papa. Zatlískajte si. V mojom svete mám zemetrasenie. Kto vás nemá? Kto vás nemá? Ďakové ovládanie môjho ja. Kto vás nemá? Kto vás nemá? Ďakové ovládanie môjho ja. Zatiaľ sa výťah, deň je zmenený. V očiach mám piesok, ten mi slzy ukrýva. A boli ste to aj vy a my vám ďakujeme ešte raz, ahoj!